Je pondelok 20. maj. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte pri sledovaní. Prezident Alexander Vučić má na pláne cestu do New Yorku, kde sa 23. mája bude konať zasadnutie generálneho zhromaždenia Spojených národov, na ktorom sa bude okrem iného hovoriť aj o návrhu rezolúcie o Srebrenici. Ako Vučić zverejnil na sociálnej sieti, za budúcnosť našej krajiny tam bude bojovať všetkou silou a celým srdcom a požiadal patriarchu srbského Porfíria, aby dnes ráno v chráme svätého Sávu v Belehrade odslúžil bohoslúžby pred odchodom na túto náročnú cestu. Na bohoslúžbe bol prítomný aj prezident Vučić a od patriarchu si požiadal požehnanie. Ako prezident povedal, silní sú tí, ktorí stoja proti nám, ale Srbsko je naša najväčšia svätyňa. Lži je mnoho, pravda iba jedna a večná. Srbská trikolóra bude v New Yorku hrdo viať a budeme bojovať za spravodlivosť a dôstojnosť. Prvý podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes hovoril s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Srbsku s Christopherom Hillom o aktuálnych ekonomických témach, plánoch a prípravách Srbska na organizovanie medzinárodnej špecializovanej výstavy Expo 2027. Tiež hovorili o potenciáloch pre rozvoj spomenutého projektu. Mali a Hill diskutovali aj o agende reforiem v rámci plánu rastu pre Západný Balkán, ktorý prijala Európska komisia a hovorili aj o plánoch Srbska pokračovať v reformnej politike, ktorá už teraz prináša dobré hospodárske výsledky, oznámilo to ministerstvo financií. Minister upozornil, že pre dobrú hospodársku politiku krajiny je potrebná dôveryhodnosť a konštruktívnosť ľudí, ktorí ju riadia a práve to v Srbsku v minulých rokoch chýbalo. Skončila sa medzinárodná akcia zosilnenej dopravnej kontroly zameraná na odhaľovanie priestupkov zo strany vodičov autobusov a kamiónov. Políciu znepokojuje fakt, že takmer 2/3 kontrolovaných vodičov kamiónov sa dopustili nejakého priestupku. Informoval o tom dnes Dejan Stevič zo správy dopravnej polície. Stevič povedal, že počas akcie zvýšenej kontroly v doprave, ktorá prebiehala od 13. do 19. mája, dopravní policajti skontrolovali viac ako 10 000 vodičov autobusov a kamiónov a až v 6 400 prípadoch zistili nejaký priestupok. V nedeľu 2. júna sa v Srbsku budú konať voľby a týka sa to aj Starej Pazovy. Voliť sa budú výborníci do zhromaždenia obce Stará Pazova. Na území Staropazovskej obce je vyše 55 900 voličov, ktorí budú môcť hlasovať na celkovo 53 volebných miestach v celej obci. Na volebnej listine bude spolu 8 listín, teda 8 strán, ktoré sa budú uchádzať o hlasy občanov. Pod číslom 1 vystupuje listina Alexander Vučić, Pazova Sutra a ide o koalíciu strán SNS, Socialistickej strany Srbska, Sociálno-demokratickej strany Srbska, strany zjednotených dôchodcov, poľnohospodárov a proletárov Srbska, Srbskej radikálnej strany, Hnutia socialistov a Srbskej strany Zavetnici, spolu 53 kandidátov. Pod číslom 2 vystupuje listina Da se narod pita, 10 kandidátov, trojka patrí listine Za zelenú Pazovu ako Nesat, Kat, doktor Dejan Žujovič, ktorá má 15 kandidátov. Listina číslo 4 s názvom Moguteje ide o koalíciu, ktorú tvoria Srbia Centar Srdce, Zelenolevý front, Nový DSS, Národný pokret Srbie, Izbor za našu opštinu, Milan Turaňanin, Novolice Srbie, Ekološký ustanak Čuta a je tu spolu 53 kandidátov. Listina pod číslom 5, Pokret obnove Kráľovine Srbie a má 15 kandidátov. Šestka, skupina občanov Pokret Podunavle a Pokret za zdravľu Pazovu má 25 kandidátov. Listina číslo 7, Bíram borbu protiv násilia, 21 kandidátov. A osmička, listina má názov My, snaga národa, profesor dr. Branimír Nestorovič, obec Stará Pazova, kde do volieb ide 27 kandidátov. V piatok sa v Bielej budove v Starej Pazove uskutočnila prednáška na tému bezpečnej účasti v doprave, najmä počas dní, kedy sa oslavujú matury. Policajní služobníci žiakom zo všetkých troch stredných staropazovských škôl vysvetlili, aké následky môže priniesť ich rizikové, nezodpovedné správanie.
K maturitným oslavám bohužiaľ patrí aj chuť zapiť tento veľký deň alkoholickým nápojom, ale v prvom rade treba rozmýšľať triezvo a ohľaduplne, pretože okamih neuváženého konania môže ovplyvniť celý ďalší život a výnimkou nie sú ani tragické príbehy s nešťastným koncom. Išlo o prednášku v rámci projektu Matura 2024, ktoré po celom Srbsku realizuje ministerstvo vnútra s podporou správy dopravnej polície. Ako povedal policajt zo Starej Pazovy Filip Milojevič, alkohol a volant sú dve veci, ktoré nikdy nepatria k sebe a okrem alkoholu sa treba vyhýbať aj drogám, násilnému správaniu a akýmkoľvek incidentom. Najdôležitejšie je správať sa zodpovedne tak, aby človek mohol ísť každý večer spokojne spať. V piatok večer v divadelnej sále v Starej Pazove odznel koncert mestského chóru Stará Pazova pri príležitosti jubilá 50. výročia ich vzniku a aktívnej činnosti. Na čele chóru stojí Radmila Andrejevičová, ktorá týmto koncertom zároveň oslávila svoje 80. narodeniny. Na pódiu odzneli srbské, slovenské, ruské a grécke piesne, ktoré odspievali nielen členovia mestského chóru, ale mali tu aj hostí, tamburážsky orchester zo strednej hudobnej školy zo Sriemskej Mitrovice, tamburážsky orchester Ľubinka Laziča a Borisa Babíka. O príjemné spestrenie sa pričinili aj tanečné páry z tanečnej školy zo Starej Pazovy. Pod názvom Chvála Bohu, dobre mi je v Starej Pazove v 18. májový večer odznel výročný koncert folklórneho súboru Klasy. Tento súbor dospelých tanečníkov pôsobí pri skúse hrdinu Janka Čmelíka už 32 rokov. Striedali sa tu veselé tance a piesne v podaní solistov, ako sú Lea Jašová, Anna Jašová, Alexandra Filková, Marína a Anita Bogdanovičové, Andrea Opavská, Daniel Molnár či Igor Žolnaj. Všetkých sprevádzal ľudový orchester pod vedením Jaroslava Baláža a hudobníci zaspievali aj jednu žartovnú pieseň. Veselo spievali a tancovali aj najmladší tanečníci Pazovského spolku, ktorí sú budúcnosťou Klasov. Program moderoval herec Igor Piskla, ktorý tiež prispel k pobaveniu obecenstva. Ako povedal choreograf a umelecký vedúci Zlatko Ruman, bola to svojrázna generálka pred festivalom Tancuj, tancuj v Hložanoch, ktorý sa uskutoční v polovici júna, na ktorom sa folklórny súbor Klasy zúčastní práve s choreografiou žartovných svadobných zvykov. Chvála Bohu, dobre mi je. V sobotu od 10. do 22. večera mali Staropazovčania, ale aj ľudia zo širšieho okolia možnosť navštíviť rodný dom národného hrdinu Janka Čmelíka. Je to zrenovovaný modrý dom číslo 62 na Čmelíkovej ulici a mohli sa dozvedieť čosi viac nie len o živote Janka Čmelíka, o národno-oslobodzovacom boji, ale aj o histórii a tradíciách Srbov a Slovákov zo Starej Pazovy. Išlo o deň otvorených dverí domu hrdinu Janka Čmelíka, ktorý si pod svoju organizáciu zobrali na starosť Turistická organizácia Stará Pazova a Stredisko kultúry Stará Pazova. Prítomní mali možnosť pozrieť si vystavených vyše 3600 predmetov, ktoré do výstavnej zbierky darovali dobrosrdeční jednotlivci. V sobotu to boli prítomné aj tri Slovenky v krojoch, ktoré sa veľkou časťou pričinili o nový, krajší vzhľad tohto múzea. Anna Zdychanová, Anna Očovajová a Katarína Bzovská, ktoré pomáhali aj pri rekonštrukcii, aj pri inštalovaní vystavených predmetov. Všetko sme robili, sme farbili tieto obloky, dvere, čo bolo na čím, riadili, patos farbili, všetko čo bolo na čím, Milivoj povedal, všetko sme robili. Katka keď bolo na čím voľa čo šiť, ona ušila nám, aj tak utierali sme, neviem ani čo sme všetko robili. Deň otvorených dverí bol v sobotu aj v Surduku na plantáži Iva, ktorá sa nachádza na ulici Cára Lazara 34 a žije a pracuje tu jedna zaujímavá komunita. Tvorí ju 11 osôb, z nich 5 sú osoby s invaliditou a 3 sú malé deti. V rámci projektu Ruka priateľstva organizovali celodenné kamarátenie. Prítomní tu boli napríklad aj animátor Predrag Vulovič. Ako hostia prišli aj členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Markovič zo Surduku a spolku Mitanče z Belegiša. Boli tu aj herci z ochotníckého divadla Pepo Krsto a všetci sa spolu kamarátili s tým, že osoby s invaliditou prezentovali svoj život,
svoje činnosti, ktoré sa týkajú aj dedinského spôsobu života, aj ekológie. Nikola Markovič zo Starej Pazovy získal na republikovej recitačnej súťaži krásne štvrté miesto v kategórii starších recitátorov. V tejto skupine je teda štvrtým najlepším recitátorom v Srbsku. Vystupoval v mene kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a zarecitoval baladu o Stojkovičovcoch. Na súťaž ho pripravovala mentorka Diana Mudriničová. Republiková súťaž sa konala vo Valeve počas víkendu. V sobotu vystúpili súťažiaci zo strednej vekovej kategórie, medzi nimi aj Vaňa Kovačevič z Novej Pazovy. V nedeľu sa predviedli najmladší a starší, kde okrem Markoviča staropazovskú obec predstavovala aj Anna Miltenovičová zo Starej Pazovy. Títo traja spomenutí recitátori pred mesiacom na pokrajinskej prehliadke v Sečni získali zlaté diplomy a tým pádom aj postup na túto najvyššiu úroveň súťaže. Dnes je Svetový deň včiel, ktorý v roku 2018 vyhlásilo Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov z iniciatívy Slovinska. Dátum súvisí s výročím narodenia významného slovinského priekopníka včelárstva Antona Janšu. Zlepšiť včelárstvo sa snažili už rakúska panovníčka Mária Terézia, ktorá vymenovala Antona Janšu za prvého riaditeľa včelárskej školy vo Viedni. Na základe správy Svetovej únie pre ochranu prírody sa uvádza, že asi 10% včiel je ohrozených, hrozí im vyhnutie. Svetový deň včiel sa každoročne oslavuje s cieľom upozorniť na dôležitosť ochrany včiel a iných opeľovačov, od ktorých závisí prežitie ľudstva a planéty. Pionierky ženského volejbalového klubu Jednota Stará Pazova sú tretie najlepšie v Srbsku, keďže v záverečnej časti majstrovstiev Srbska v Kruševci zdolali volejbalový tým z Nového Sadu 3-0. Mia Stankovičová z Jednoty bola vyhlásená za druhú najlepšiu nahrávačku zápasu. Prvé miesto získali pionierky Červenej hviezdy a druhé miesto pionierky z Čačka. Víkend a futbalové výsledky. V 28. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu Jednota v Starej Pazove prehrala s Bečejom 1918 výsledok 1-2, čím si výrazne znížila šance na udržanie sa v lige. Omladinac hosťoval v kole, kde hral proti klubu Hajduk 1912 a pre našich futbalistov výhra 3-0. Podunavac v Belegiši prehral s OFK Báčka z Báčskej Palanky 0-2. Dve kolá pred koncom sezóny Omladinac je v tabuľke na 7. mieste, Podunavac 9. a Jednota 14. 28. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V nedeľu Jadran remizoval v Golubinciach s Hajdukom z Bežky 2-2. Radničky prehral v Temeríne s klubom TSK 0-1 a Dunaj v Starých Bánovciach zdolal Novosadský Index 4-2. Dunaj sa dostal na 6. miesto v tabuľke, Radničky je 10. a Jadran 11. Ešte 27. kolo Sriemskej ligy Sremac z Vojky v Mandelose prehral s Fruškogorcom 0-1 a teraz je na 11. mieste. Utorok polooblačný, teplý, hodnoty na meracom prístroji sa budú pohybovať v rozmedzi od 16 po 28 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne z východnej strany. A ešte dve mená na záver televíznych správ. Dnes je vo Vojvodine v kalendári uvedené meno Borivoj, zajtra Dobromír. Pondelkové spravodajstvo je pri konci. Dovidenia zajtra.